Ahojte, dneska si ukážeme, ako založiť Instagram Business Account a ako si ho správne nastaviť. Tak ideme na to. Začneme tým, že si vytvoríme skúšobný account. Klikneme na Add Instagram Account, Create New. Sem si napíšeme nejaký názov, ideálne taký, ktorý nie je ešte zobraný. Skúsila som Invalidity skúška, prešlo mi, vždycky vám to ukáže, že či je tento názov dostupný. Napíšeme heslo, next. A máme vytvorený začiatok robenia accountu. Nasledujeme teraz jednotlivé kroky, ktoré nás aplikácia púšťa. Teraz nás vyzýva, či chceme mať prístup k nejakým našim informáciám v telefóne. Ja som dala nie. Zvolíme si profilovú fotku. Je to jedno zo základných nastavení, ktoré vám pomôže rozšíriť váš account. Zvolíme si, koho chceme followovať. Zatiaľ nám tu ukazuje také všeobecné profilové účty. Zvolíme si zapnutie notifikácií a Facebook. Aktuálne nás vyzýva aplikácia k tomu, aby sme zahlasovali, ktorý z obsahu, ktorý sa nám tu zobrazuje, sa nám páči alebo nepáči. Je to práve kvôli tomu, aby sme nastavili algoritmus. Čiže zvolím to, že či sa mi páči alebo nepáči. Podľa toho mi bude zobrazovaný obsah. Podarilo sa nám dostať sa do nášho Instagram accountu. Môžeme si ho kľudne prescrollovať, čo tu máme. Zatiaľ tam je obsah len od značiek, ktoré sme doteraz si dali follow. Preklikneme na Instagramový account. Môžete si zapnúť, že či chcete notifikácie, na to vás upozorní aplikácia sama a ideme ďalej k ostatným nastaveniam. Ako ďalší krok si nastavíme Business Account. Ideme do menu vpravo hore, nájdeme si sekciu Account Type and Tools, Switch to Professional Account a tu si nastavíme Business Account. Prvá podstatná vec je zvoliť si kategóriu účtu, ktorá nás zaradí, do ktorej kategorizácie patríme. Dala som Community. A ďalej zvolíme, či sme biznis alebo kreator. V tomto prípade sme biznis. Ďalej vyplníme všetky kontaktné informácie, ktoré account potrebuje vedieť na to, aby všetko fungovalo ako má a prepojíme si Facebookovú stránku, pokiaľ ju už máte vytvorenú. V tomto kroku ju viete urobiť. Aplikácia vás pekne navádza. Ďalej sa nám otvoria rôzne nastavenia, ktoré sú dostupné práve v tom professional accounte. Ako prvá podstatná vec je vyplniť si profil menom, nejakým bio, kde sa nachádzajú kľúčové slová, ideálne na vyhľadávanie, pridať link alebo iné prekliky. Ďalej nám ponúka biznis nastavenie inšpiráciu od účtov, z ktorých môžeme čerpať. Okrem toho vieme si tam pridať verifikáciu a to znamená, že budeme mať badge. Predstaviť sa s novým príspevkom a zistiť informácie ako napríklad insighty, čiže štatistiky, publikovať prvú reklamu alebo napísať si tie najčastejšie kladené otázky od vašich zákazníkov. Keď začnete pridávať obsah, v sekcii Insight sa vám doplnia rôzne štatistiky a budete vidieť, čo performovalo lepšie a čo naopak horšie. Do tejto sekcie sa viete dostať aj cez Professional Dashboard, ktorý vidíte na svojom profile. Páčil sa ti tento návod? Viac podobných nájdeš na našom YouTube kanáli, tak nezabudni dať subscribe.